ani neuvedomila, že som vám neukázala tie zaváraniny. Tak tieto štyri, to sú tie cvikle. Takto. Vyzerá to pekne, len ako som spomínala, mám pocit, že som tam dala trochu veľa octu, ale na taký ten môj obľúbený cviklovo-orechový šalát to bude podľa mňa dobré. Toto sú tie hrušky s čokoládou, čo som vám spomínala včera, myslím. A toto, to sú paradajky so šalviou a s cibulou. Poviem vám pravdu tak ako vždy, že dnes nie je úplne vydarený deň. Marek išiel na futbal, išiel doskoro, pretože sa išiel zastaviť ešte aj za mamou. Išiel tam za ňu zaplatiť, to vám včera spomínal. Od rana je preč, v podstate od 9:30, že tu gazdujeme same a nejak to proste zrazu prišlo, že sme sa poškriepili. A musím povedať, že teda akože dneska nebola Stelka na mňa vôbec pekná, následne ja som vôbec nebola na ňu pekná a teda dneska som rodičovsky pomerne dosť zlyhala, to isté aj 2 dní dozadu, tiež som bola na niečo napálená a ona niečo spravila, čo za normálnych okolností by som neriešila, proste by som jej dohovorila slušne a tak a som tak na ňu viacej skríkla, takže dneska úplne zle, takže no, vy to poznáte, rodičia, že dojdú aj takéto momenty, kedy najradšej by ste sa schovali dakam. No a teraz to prerastlo. Potom to vyzeralo dobre a potom po obede to zase prerastlo do ďalšieho takého, nazvime to konfliktu, ale to nebol to úplne konflikt, no také proste prekáračky. Taká jemná puberta sa ozvala dnes, alebo taká silnejšia. A ešte do toho všetkého vlastne mi niekto z vás poslal na Instagrame odfotený screenshot nejakého facebookového profilu, ktorý sleduje dosť veľa ľudí a neviem na akom princípe to funguje, že či tam bežne ľudia posielajú nejaké proste takéto statusy a niekto, nejaký človek, ktorý to tam vedie, to tam proste pridáva, alebo čo, neviem. Nemenoval nás tam, ale bolo evidentné, že ide o nás, lebo aj viacerí ste nám to teda poslali, že vás to hneď trklo, že sme to my. A išlo tam samozrejme o domáce vzdelávanie. Chcem sa opýtať kompetentných, ak tu takí sú, ako je možné a dovoluje vôbec zákon, že rodičia nedávajú do škôlky zdravé 6-ročné dieťa, a nevie koľko má rokov, ale trepe, a sami tvrdia, že ho tam ani nedajú a že ho budú učiť len doma. Pýtam sa, nakoľko tento štýl, nazvíme to domáceho, nazvíme sme kmi, to domáceho akože vzdelávania preferuje jedna rodina, ktorá natáča na YouTube. Možno ich aj niektorí poznáte, ale nejdem menovať. Vie mi to niekto vysvetliť? Hovoria, že ich dcera do školky nepôjde ani teraz, ani nikdy. Je takýto domáci typ výučby vôbec dovolený? Teda tie hrubky tam a akože domáceho vzdelávania, ten človek o tom nevie ani prd. Vôbec nemá poniatia, o čo ide, ako je to nastavené v tejto krajine, v tejto téme. A proste vyťahuje tam jed, ale špicluje a hľadá, čo by kde mohol na človeka vyťahnuť. A keď niečo fakt neznášam, tak sú to bonzáci a takýto sliediči, čo len sledujú a hľadajú, kde by ako mohli komu uškodiť. A veľmi dobre viem, že aj tieto vlogy teraz sleduje niekoľko takých ľudí. Moc často o tom nerozprávam, lebo nechcem tomu dávať energiu, ale myslím, že niekedy je aj dobre aj na takúto tému povedať. Sledujú aj z nášho okolia, sledujú, hľadajú, špicľujú, sliedia a potom následne bonzujú a robia zlobu. Lebo to je taký šport. Niektorí to majú ako šport, namiesto toho, že by si išli von zahádzať frisbee a zabaviť sa, alebo večer si dať poriadnu milovačku a odreagovať sa, tak namiesto toho takto sliedia a potom robia zlobu. Domáce vzdelávanie je úplne normálne vzdelávanie, ktoré je bežné ako tu, tak aj vo svete. To, že ešte až toľko ľudí to nepreferuje, neznamená, že to nie je povolené alebo že to nie je normálne, alebo ako to povedať. Stelka by vám veľmi rada ukázala trik, ktorý sa naučila. Tak ideš. Počkaj, ja som sa učila na tomto. No, lebo kúzelník nesmie prezradiť, ako robí trik. OK. Čari, mari, fuk.
Úžasné, bravísimo. Bravísimo. No čo? Aké to je medzi nami? Dobre. Už dobre? Kamaráti, priatelia, ahoj, pozdravujem vás. Práve sa nachádzam v Pezinku, tam za mnou je zariadenie pre seniorov, kde som bol teraz za mojou mamou, ako ste sa dovtipili asi. Bol som jej odniesť každomesačný nákup, veci a bol som za ňu zaplatiť jej spotrebu, o ktorej som včera hovoril a zase ma to zabolelo, keď som tie peniaze dával z ruky. Lebo to bol neplánovaný výdaj, s tým sme vôbec nerátali, takže nie sme z toho vôbec potešení. Som jej povedal, že prosím ťa, ak na budúce budeš mať niečo takéto, tak mi to daj vedieť. Ďakujem, lebo som s tým nerátal a mohli sme si ináč nastaviť proste rozpočet a veci. OK, dobre. Dúfam, že sa jej to uloží v tej hlave. No, idem na vlak. Som dneska išiel vlakom, pretože večer nás čaká futbal, priatelia. Opäť raz Slovan Bratislava proti Cyperskému, teraz si to meno nespomeniam, je to taká skomolenina, tak radšej nepoviem, aby som nepovedal nejakú blbosť. Ale je to teda playoff o Európsku ligu. Tak dúfam, že bude opäť plný štadión. Včera hovorili večer, že nejakých 16 000 lístkov, tak dúfam, že aspoň na tých 18 000 sa to vyšplá, nech je poriadny hukot. Ináč môj poznatok z cesty vlakom sem do Pezinka je úplne úžasný. Za 14 minút som tu bol, keď chytíte ten zrýchlený Rex, tak to je úplne super cestovanie. Ale keď ideme od nás autom, tak to trvá brutálne dlho a ešte aj spálime koľko benzínu. Takže ja normálne začínam sa pohrávať s myšlienkou, že keď pôjdeme, teda respektíve keď pôjdem len ja sám, že Stelinka nebude chcieť ísť, alebo niečo sa stane, že budem ja sám ísť len sem za mamou, niečo zaplatiť alebo jej doniesť, tak asi sem prídem po nočnej, po druhej, lebo som tu rýchlo vybavím, čo mám a idem naspäť domov a úplne rýchlo to je tým vlakom, rýchlejšie než autom, prisahám Bohu. Práve sa ku mne dostala taká fotka, kde sa nejaká pani opustila a písala tam, že či je normálne, že naše dieťa nebude chodiť do škôlky a rozpísala sa tam, úplne sa opustila. Ja len chcem povedať, že aby sa ukludnila tá pani, pretože tam nejde o ňu, nie je to jej dieťa, ju to nemusí vôbec trápiť. Nemusí kvôli tomu vypisovať po Facebookoch na skupiny, aby ju tam v tom utvrdili ľudia. Proste nech nás nechá žiť a ona nech si doma zavarí jahody, nech si pustí Rosalindu a nech proste je šťastná zo života, nech toto nerieši. Netýka sa ťa to vôbec absolútne. Dneska je neuveriteľný hit. Obdivujem futbalistov a vlastne všetkých športovcov, čo v takomto teple dokážu behať a odbehať proste zápas alebo nejaký šport, ktorý robia. No blíži sa nám 17:30 za chvíľku a to je čas, kedy majú slovanisti pochod z Trnavského Mýta na štadión, tak ja som sa rozhodol, že sa dnes k ním pridám trošku a že si zafandím